Volám sa Nikoleta, už som bola krásne predstavená, ďakujem. A ako blogerka, modelka a žena sa stretávam v svojom živote naozaj s veľkým množstvom kozmetiky, študujem zloženie kozmetiky, píšem výrobcom o zložení kozmetiky a snažím sa robiť všetko možné preto, aby som mala nejaký pokojný spánok a mohla používať kozmetiku či už pri práci alebo pre svoj bežný život. Takže dnešná prednáška bude o netestovanej kozmetike, o kozmetike bez zvierat, takže netestovanej a vegánskej, čo sú teda dva pojmy. Ale na začiatok si povieme niečo o testovaní na zvieratách, ak to pôjde. Takže ročne kvôli kozmetike zomrie, len kvôli kozmetike zomrie 100 000 až 200 000 zvierat celosvetovo. Toto číslo je naozaj veľký odhad. Napríklad v samotnej Amerike sa odhaduje, že na všetky testy, či už sú to testy pre chemický priemysel, lekárenský priemysel, zomiera ročne len v USA 100 miliónov zvierat. A tieto čísla sa naozaj veľmi ťažko dohľadávajú, veľmi ťažko sa to zisťuje, takže naozaj nevieme veľa. A na kozmetiku sa najčastejšie používajú zajace, morčatá, myši a potkany. Zajace napríklad preto, že majú veľmi slabý mrkací reflex, to znamená, že keď im dáte látku do očí, tak u nich dlhšie zostane a môžete vidieť ten výsledok lepšie. Potkany sa používajú preto, že nemajú dáviaci reflex, takže keď ich nakrmíte nejakou látkou, tak sa jej nezbavia a musia ju stráviť. Takže preto sú to tieto zvieratá práve pre tieto testy. A ako som teda hovorila, chemikálie sa nanášajú do očí, niekedy sa jedia, na oholenú kožu sa tiež nanášajú rôzne chemikálie na týmto zvieratám. Jeden z tých najhorších testov, ktorý sa robí na zvieratách, je zisťovanie smrteľnej dávky, kedy vlastne sa zvieratá núti zjesť také množstvo dávky, že pri tom teste zomrie aspoň 50% zvierat z celého testu. Potom sa samozrejme robia aj iné testy, kedy sa počas týždňov a mesiacov krmia zvieratá nejakou látkou a zistujú sa nejaké zdravotné riziká. To znamená, že tým zvieratám vzniknú nejaké nádory alebo nejaké iné ochorenia, takže to je ešte dlhšie utrpenie. Tieto zvieratá počas týchto testov nedostávajú žiadne veci na utišenie bolesti, tak pretože samozrejme by to asi zničilo tak trochu ten experiment, takže žiadne utišováky dostávať nemôžu. A na konci všetkých týchto testov musia všetky zvieratá vlastne zomrieť, takže aj tie, čo prežijú, zomierajú a potom nastáva pitva a tak ďalej, pretože je to, dá sa povedať, výskum. Smrť nastáva zadusením, zlomením väzov alebo odrezaním hlavy pri týchto konkrétnych zvieratách. A najúžasnejšia vec je, že žiadny náš zákon, hlavne tu v Európe, nevyžaduje testy priamo na zvieratách. Nikto není povedaný, že musí testovať na zvieratách, ale na zvieratách sa stále testuje. Takže anatómia zvierat je naozaj odlišná od ľudskej anatómie. Nemôžeme porovnávať zviera, potkana s človekom. Takže výsledky týchto testov sú často neprenosné a často nepresné. A veľakrát sa ukázalo, hlavne aj v medicínskom priemysle, že tieto testy, ktoré môžu byť veľmi úspešné na potkanoch a na zvieratách, nie sú úspešné pri ľuďoch. Takže napríklad 92 zo 100 liekov, ktorí boli úspešne testované na zvieratách, neprejde potom testami na ľuďoch. Takže často naozaj vieme liečiť zvieratá, ale nevieme liečiť ľudí a týmto spôsobom spomalujeme vlastne náš pokrok, pretože ak by sme testovali od začiatku inými spôsobmi a netestovali by sme zvieratá, tak by sme mohli rýchlejšie nájsť naozaj liečbu, ktorá je vhodná pre ľudí. A samozrejme z etického hľadiska človek nemá právo zneužívať nejaké iné zviera, hlavne ak chce mať len pekný rúž alebo novú riasenku alebo nejakú takúto, dá sa povedať, úplnú zbytočnosť, ktorú nepotrebujeme pre svoj život a ktorý naozaj nie je pokrokom pre ľudstvo. Takže je to od nás veľmi sebecké, ak testujeme tieto veci, tieto kozmetické veci na zvieratách. Ale stále sa testuje. A testuje sa, a hlavne predtým chcem povedať, že my máme k dispozícii asi 8 000 až 10 000 látok, ktoré boli v minulosti už otestované na zvieratách a ktoré sa už od určitého dátumu netestujú. A tieto látky používajú všetky kozmetické spoločnosti, ktoré vyrábajú cruelty-free kozmetiku. Aj keď tieto látky boli testované, už sa to nerobí a považujú sa za cruelty-free. Takže prečo testujeme? Pretože
Spoločnosti chcú vyvíjať nové ingrediencie a chcú ich testovať, musia ich testovať, pretože ak vyviniete niečo nové, potrebujete zistiť zdravotnú nezávadnosť. Ak by sa spoločnosti uspokojili s tými 10 000 látok, ktoré už máme, tak by sme nemuseli testovať. Ale kvôli tomu, že spoločnosti chcú stále niečo nové a nové, musia aj testovať. A vďaka tomu, že sa posledné 10 ročie nejakým spôsobom náš výskum nesústredil na alternatívne metódy testovania na zvieratách, tak bohužiaľ tieto metódy nemáme. Tým pádom nemáme niektoré testy ako nahradiť, pretože mnohé testy na zvieratách sa dajú spraviť v Petriho miske alebo nejakým iným spôsobom, ale náš alternatívny program nie je zatiaľ taký dokonalý, aby sme sa mohli zbaviť úplne testov na zvieratách, pretože sme sa mu dlhé roky jednoducho nevenovali. A potom je tu samozrejme tradícia a výrobcovia kozmetiky sú veľmi dobre zvyknutí vlastne na to, že testujeme na zvieratách. Poznajú tú technológiu, poznajú tie procesy, poznajú, ako to majú spraviť. Je to proste ich tradícia, vedia, že je to tak pre nich ľahké a že sa im to tak vlastne podarí schváliť, pretože táto tradícia preniká vlastne aj do administratívy. Ak predkladáte nejakú kozmetiku, ktorú máte testovanú na nejaké alternatívnej metóde, tak môže schvaľovanie tejto kozmetiky trvať dlhšie, pretože tejto metóde, povedzme, úradníci nebudú dostatočne veriť. To znamená, že aj na úradoch je tak trochu preferované to tradičné, to klasické, čo všetci poznajú. Takže preto sa doteraz mnohé spoločnosti prikláňajú k tomu, že testujú na zvieratách. My v Európskej únii sme, dá sa povedať, o krok vpred oproti mnohým štátom na svete, pretože už od roku 2004 sa u nás tvoria nejaké zákony, aby sme testovali menej a menej. Takže tu si môžete pozrieť, ako postupoval ten vývoj od roku 2004 až do roku 2013. A veľa ľudí sa týmito zákonmi vlastne obháňa, že prečo by som sa mal nejak zaujímať o testovanú kozmetiku, keď v Európskej únii je všetko testované, zakázané. Takže tu nám môžete vidieť tie zákony, ktoré teraz máme a vlastne od roku 2013 máme úplný zákaz testovania, predaja aj dovozu kozmetiky a kozmetických zložiek, ktoré boli testované na zvieratách kdekoľvek na svete. A to znie strašne dobre, takže by sme mali byť úplne safe a akákoľvek kozmetika, ktorú si kúpite, by mala byť cruelty free. Bohužiaľ, chýba nám kontrolný mechanizmus a nikto vlastne nekontroluje, či to tak je. A samozrejme, tým, že chýba kontrolný mechanizmus, my si nemôžeme byť ničím istý. Každý európsky štát, to znamená Slovensko, by malo samo riešiť, že čo sa deje, či výrobcovia naozaj dodržiavajú tieto zákony. A na Slovensku o tom nemám žiadne informácie. V Česku to kontrolujú nejakým spôsobom, takže tam sa o to vláda stará, ale na Slovensku som bohužiaľ nenašla žiadne informácie o tom, či sa vykonávajú nejaké audity, alebo či máme vôbec na to nejakých špecialistov, ktorí by sa o to starali. Potom ďalšia vec, ktorá vyplýva z tohoto zákonu, je, že tým firmám, ktoré sú na európskom trhu, stále nič nebráni v tom, aby vyrábali svoj produkt niekde v zahraničí, najčastejšie v Číne, testovali ho v Číne a predávali ho v Číne. To znamená, že tá značka, ktorá je na Slovensku netestovaná cruelty free, nie je netestovaná a cruelty free celosvetovo. Takže tento zákon stále platí len v Európskej únii. To znamená, že si tým nemôžete byť istí. A to sa týka najčastejšie týchto značiek, na ktoré sa ľudia veľmi často pýtajú, ako je Avon, Mary Kay, Oriflame a ostatné, ktoré bohužiaľ stále vyvážajú kozmetiku do Číny, kde platia za to, aby bola testovaná na zvieratách, aj keď v Európe sú cruelty free a tvária sa tak. A teraz tu máme ten najväčší bod, ktorý vplýva na tento zákon, ktorý tu máme od roku 2013, a to je nariadenie REACH, ktoré povoluje testovanie chemických látok na zvieratách. A to nás zaujíma preto, že
vlastne zo všetkých látok, ktoré sa používajú pre výrobu kozmetiky, je len 10% látok používaných len na výrobu kozmetiky. A tých zvyšných 90% spadá aj pod toto nariadenie REACH. A teda nariadenie REACH je registrácia, evaluácia, autorizácia a obmedzovanie chemických látok. A tieto ostatné 90% látok, ktoré máte aj vy vo svojej kozmetike, teda spadá pod tento REACH, pretože sú to tzv. Zmiešané látky. A pri týchto zmiešaných látkach, ktoré sú teda chemické, sa niekedy dokonca vyžaduje testovanie na zvieratách. Z tohoto nariadenia REACH vyplýva, že je vlastne v rozpore s tým európskym zákonom, ktorý tu máme od roku 2013, pretože teraz už naozaj každá firma si môže povedať, že je to chemická látka a chceme to testovať, pretože povedzme chce vyvážať do Číny alebo niekam. Tieto látky, ktoré máte aj v kozmetike, sa často používajú aj v čistiacich prostriedkoch, prácich prostriedkoch, farbách a farmácii. Takže pri týchto produktoch sa už naozaj o nejakom netestovaní na zvieratách nedá ani hovoriť. A teraz sa dostanem presne k Číne. Pretože Čína v roku 2014 zrušila povinnosť testovať lokálnu kozmetiku na zvieratách, čo je pre lokálne značky naozaj úžasné. Ale stále sa to netýka kozmetiky, ktorá je dovážaná, ktorá je od nás z Európy, a netýka sa to ani niektorých špeciálnych produktov. Neviem, či to budete vidieť na tomto grafe, ktorý nádherne vysvetľuje všetky pravidlá a o tom, že napríklad v Hongkongu môžete zohnať netestovanú kozmetiku, ale vlastne v lokálnej Číne ju už nezoženiete a tak ďalej. A Čína okrem všetkej importovanej kozmetiky vylučuje aj opalovacie krémy, deodoranty a tak ďalej, ktoré sú domáce. Takže u nich je to naozaj len kozmetika s účelom skrášliť a akákoľvek funkčná kozmetika je v Číne stále testovaná. Čína je naozaj obrovský market a naše spoločnosti sa tam budú viac menej vždy snažiť dostať. A niektoré spoločnosti sú dostatočne eticky striktné na to, aby povedali Číne, že nebudeme k nám importovať dovtedy, kým nezmeníte tento zákon a nebude aj pre nás platiť, že nebudeme musieť testovať na zvieratách. A niektoré jednoducho vyvážajú do Číny a kozmetika je tam testovaná a tieto spoločnosti za toto testovanie v Číne platia. To znamená, že aj keď sú u nás cruelty free, tak niekam dávajú peniaze a podporujú testovanie na zvierat. Vlastne jediným riešením, ktoré my máme ako vegáni, je pozerať sa na certifikáty, pretože tie certifikáty nám môžu povedať častokrát viac ako nejaká legislatíva, pretože majú jasnejšie pravidlá a kontrolujú sa niekedy. Takže prvý certifikát by mal byť certifikát Human Cosmetic Standard, HCS. Je to certifikát, ktorý spoznáte podľa tohoto skákajúceho zajačika. A tento certifikát platí celosvetovo pre všetky značky. To znamená, že pre celú značku nevydáva sa len konkrétnemu produktu, ale celej značke. To znamená, že značky, ktoré vyvážajú do Číny, tento certifikát nemajú. Ak ho mali, tak ho stratili a ak vyvážajú do Číny, tak ho nikdy nedostanú. Takže tento certifikát hovorí vyslovene o tom, že tieto zložky ani samotné produkty nesmú byť testované na zvieratách a firma nemôže zadávať ani tretím stranám, ani žiadnym iným subjektom, ktorým je právne viazaná, aby nejaké testovanie týchto finálnych produktov alebo zložiek vykonávala. A to, čo je najlepšie na tomto certifikáte, je to, že podlieha pravidelným kontrolám. Takže každá firma, ktorá o ňu požiada, môže čakať, že prídu aspoň jedenkrát za 3 roky do tejto firmy ľudia a budú chcieť vidieť všetko účtovníctvo, budú chcieť vidieť všetky zmluvy a naozaj prídu na to, že ak sa niekde niečo testuje cez ďalší subjekt alebo v inej krajine. Preto je to jeden z tých naozaj ten jeden z najlepších certifikátov, čo sa týka kozmetiky netestované na zvieratách, aj oveľa prísnejší ako nejaká legislatíva našej Európskej únie. HCS kozmetika
HCS je certifikát, ktorý sa vydáva pre kozmetiku telovú alebo beauty kozmetiku, ale ďalšia verzia tejto certifikácie, ktorá má rovnaké označenie, je certifikát HHPS, ktorý sa týka všetkých vecí do domácnosti, ako sú pracie prášky a jary a všetká tá domáca chémia. Treba povedať, že HCS certifikát nijak nerieši zloženie produktu. To znamená, že ak ten produkt obsahuje nejakú živočíšnu zložku, tak ten certifikát dostane. A preto je dobré pre vegánov, hlavne ktorých zaujíma nielen testovanie a složenie produktov, pozerať sa na ďalšie certifikáty. Náš obľúbený certifikát by mal byť Vegan Society certifikát, ktorý nájdete minimálne v týchto dvoch variantách, ešte poznám tretiu, a používajú sa s ohľadom na to, ako veľké je balenie produktu. Tento certifikát nedostáva celá firma, dostáva ho len jeden jediný konkrétny produkt, ktorý spĺňa túto certifikáciu a neobsahuje žiadne živočíšne zložky. Okrem toho, že zaručuje teda vegánske zloženie, sa týka aj GMO produktov, takže ani GMO v týchto produktoch nenájdete. A výrobca sa zaväzuje, že produkty ani zložky nie sú testované na zvieratách firmou ani treťou stranou, na ktorú má výrobca vplyv. Toto je jeden problém v tomto certifikáte, že sa týka toho vplyvu. Pretože ak sa príde na to, že kozmetiku alebo tú zložku testovala nejaká tretia strana, na ktorú vaša firma nemala vplyv, ktorú neovplyvnila, nezaplatila, ale to testovanie sa nejakým spôsobom stalo a k vám sa tento produkt dostal, pretože je to naozaj veľký problém niečo vysledovať, tak stále tento certifikát získate, pretože ste vlastne mali šancu ovplyvniť testovanie alebo netestovanie tohto produktu. Takže to testovanie má aj tu taký malý problém. A najväčší problém je, že neprebieha žiadna kontrola netestovania ako pri HCS certifikáte. Preto je najlepšie kombinovať obidva tieto certifikáty, Vegan Society a HCS certifikát, a dokopy by vám to malo dať niečo, čo vás nechá spať. Potom je tu jeden český certifikát, s ktorým sa tiež môžete veľmi často stretnúť, a to je certifikovaná prírodná kozmetika. Kozmetika, ktorá má tento certifikát, nesmie obsahovať zložky z mŕtvych zvierat, umelé farbiva, vône, konzervačné látky a tak ďalej, ale môže obsahovať látky z včelieho vosku a derivátov lanolínu, čo je vlastne olej, ktorý vylučujú ovce alebo iné zvieratá, ktoré majú srsť vlnu. Takže tento certifikát nie je vegánsky, dá sa povedať, že vegetariánsky. Neviem, aké majú vegetariáni určené pravidlá okolo lanolínu práve, ale je to skôr certifikát, ktorý sa už zaoberá len tým daným zložením toho produktu, že je nejakým spôsobom akože lepšie. A vlastne k testovaniu sa tento certifikát stavia tak, že spoločnosť nesmie používať suroviny, ktoré boli testované po 1. januári 2000. Ale taktiež nefungujú žiadne kontrolné mechanizmy, nepríde vám žiadna kontrola, jediné, čo musíte spraviť, je vydať čestné vyhlásenie a máte tento certifikát. Takže určite sa nedá povedať, že toto je certifikát, ktorý vám zaručí netestovanie na zvieratách. Teraz tu mám jeden nemecký certifikát BDIH standard, ktorý je podobný prípad ako predchádzajúci certifikát, tiež sa vzťahuje skôr na obsah a dostáva ho tiež konkrétny produkt a nie celá značka. Nesmie obsahovať tiež látky z mŕtvych stavovcov, čo môže vegánov zaujímať. A tiež často sa používa táto formulácia, že len látky z mŕtvych stavovcov. Nepoužíva sa formulácia, že z mŕtvych zvierat a tak ďalej, pretože máme samozrejme zvieratá stavovce a bezstavovce. Takže dá sa povedať, že tento certifikát vám dovoluje testovať kozmetiku na nestavovcov, čo sú rôzne mikroorganizmy alebo vodné živočíchy a tak ďalej. Takže tiež sa nedá hovoriť o tom, že by to bolo niečo úplne bezpečné. Samozrejme, všetko s týmto certifikátom môže obsahovať látky produkované zvieratami. Takže môže to obsahovať rôzne mliečne deriváty alebo med, čo je veľmi častý prípad pre rôznu kozmetiku. A rovnako neprebieha žiadna kontrola, takže raz máte produkt, ktorý toto spĺňa,
poviete, že áno, netestujeme na zvieratách a môžete ísť ďalej. Tento certifikát je tiež veľmi častý u nás na Slovensku a je to vlastne taká odpoveď na predchádzajúci certifikát, pretože v Nemecku vlastne BDIH nebol tak dobrý certifikát, ako je teraz, takže si vytvorili nový certifikát na trhu. A keď sa vytvoril tento certifikát, tak BDIH zmenil svoje pravidlá a teraz sú, dá sa povedať, celkom rovnaké, čo sa týka podmienok dostania tohto certifikátu. Tiež si môžete všimnúť, že znova spomína látky z mŕtvych stavovcov, nie zvierat, takže asi tak. A samotný certifikát vo svojich pravidlách vôbec nerieši testovanie na zvieratách. Zaujíma ho naozaj len zloženie. Ale vydali vlastne vyhlásenie k testovaniu, takže to je jediná vec, ktorú vlastne k testovaniu oni povedali. A je to teda vyhlásenie, ktoré nie je vlastne pravidlom pre získanie certifikátu. A samozrejme sa to nekontroluje. Ďalší certifikát, ktorým som sa moc veľa ani nestretla, je The Vegetarian Society certifikát. Takže podľa toho, ako máme nastavené vegetariány, má nastavený aj tento certifikát. A znova je to bez obsahu zvierat, už to nie sú len stavovce, už sú to všetky zvieratá, bez GMO. Ale veľmi zaujímavá vec na tomto certifikáte je, že ak produkt obsahuje vajíčka, tak vajíčka musia byť z voľného chovu. Čo som bola prekvapená, ale milé. K testovaniu sa tiež vyjadrujú tak, že ani zložky, ani konečný produkt nesmú byť testovaný na zvieratách a tak ďalej a tak ďalej. Tiež nemajú kontrolu, ale čo spravil tento certifikát je, že uprednostňuje značky, ktoré už majú HCS certifikáciu. Takže chce byť tiež spojovaný s HCS certifikáciou, lebo vie, že tam už niekto to testovanie kontroluje, takže je to pre nich výhodné ako ospravedlnenie, že máme takú dvojitý check. No, a teraz vlastne som sa vám snažila povedať tieto rôzne certifikáty a čo je môj prístup k tejto veci a čo si myslím, že je najspoľahlivejšie, je hľadať čo najviac certifikátov, ale hlavne tých správnych. Takže keď si ja vyberám kozmetiku, tak sa snažím, aby mal 2 certifikáty, aby to bolo aspoň HCS a potom nejaký vegánsky certifikát o zložení. Tu sa nám na chvíľu vybila batéria, ale začala som hovoriť o tom, že sama si robím taký zoznam kozmetiky, ktorá je netestovaná, vegánska a dostupná na Slovensku. A tu je prvá časť tohto zoznamu, kde sú všetky značky, ktoré majú nielen HCS certifikáciu, ale celá značka vyrába všetky produkty s vegánskym zložením. Potom druhá časť tohto zoznamu sú značky, ktoré sú celé netestované na zvieratách, ale niekedy používajú niektoré živočíšne zložky, hlavne med a tak ďalej. Takže si treba pri každom produkte pozrieť, či je naozaj vegánsky. Najviac by som povedala, že The Body Shop, ktorý má HCS certifikát, je vlastnený značkou L'Oréal, rovnako ako Urban Decay. A tam je to taký veľký otáznik, pretože môžete podporiť svojimi peniazmi značku, ktorá určite netestuje, ktorá má väčšinu svojich produktov vegánskych, ale zisk tejto značky pôjde L'Oréalu, ktorý testuje na zvieratách, nech sa tým netají a bude testovať na zvieratách ďalej. Takže tam je to taká etická dilema. Bohužiaľ L'Oréal skupuje rôzne značky a odkúpil teda aj Urban Decay a ďalšie. No a toto je asi najväčšia časť tohoto zoznamu, kde sú značky, ktoré majú rôzne druhy certifikátov, ktoré hovoria aj o netestovaní a ktoré majú akože naozaj kadečko. Takže tieto značky, žiadna z týchto značiek nemá HCS certifikát, takže si nemôžete byť istí, že netestuje, pretože nikto nekontroluje. Ale môžu mať iné certifikáty a môžu mať vlastné štandardy. Skvelým príkladom je napríklad Lush kozmetika, ktorá nemá HCS certifikát a ani ho nepotrebuje.
pretože táto firma je priekopníkom tejto filozofie netestovania na zvieratách, ktorú presadzujú už roky a oni sami majú svoj spôsob overovania si svojich dodávateľov a všetkého. A dá sa povedať, že Lush má ešte prísnejší systém, ako má HC certifikácia. To znamená, že Lush by sa dal vlastne považovať naozaj za kozmetiku ako HC, pri ktorej si môžete byť istí, že nič na zvieratách testované nebolo. A pri týchto produktoch si tiež musíte dávať pozor na to, že čo je vegánske, čo není vegánske a musíte si naozaj vy sami rozhodnúť, že ktorému certifikátu veríte, alebo teda skôr ktorej značke veríte, lebo je to naozaj o tej dôvere v značke, ale tieto veci sú tiež lepšia voľba ako bežná kozmetika alebo značková kozmetika, ktorej sú plné reklamy v televízii. Potom tu je táto špeciálna kolónka, kde som už zohľadnila aj certifikáciu HHPS. To znamená, že sú tu prvých 6 značiek, môžete vidieť produkty do domácnosti, pracie prášky, čokoľvek, ktoré sú naozaj certifikované vegánske, všetky produkty z tej značky a sú netestované. Takže to je svätý grál, naozaj. A potom tu máte ďalších 6 značiek, ktoré sú určite netestované, ale nie všetky produkty týchto značiek sú vegánske. To znamená, že si musíte znova pri nákupe pozrieť, čo kupujete. A je to namáhavé. Ja doteraz, keď kúpujem produkty, tak sa seknem a kúpim niečo, čo obsahuje napríklad med, pretože si myslím, že celá tá značka je vegánska, pritom nie je. Takže stále sa to vyžaduje aj s týmito certifikátmi, aj s vlastne našou legislatívou, tú vašu snahu a pozrieť si to. Alebo potom môžete nakupovať naozaj tie značky, ktoré sú 100% vegánske, certifikované a tak ďalej, ale musíte si vždy pozrieť tiež, či ten certifikát je aktuálny. Viackrát v minulosti sa dostalo, myslím, Ecoveru. Ecover stratil svoju HHPS certifikáciu kvôli určitým experimentom s alternatívnymi cestami testovania na zvieratách, som chcela povedať. Pretože aj alternatívne testy, ktoré nezahrňajú priamo potkany, myši a tak ďalej, nie sú vegánske, môžu obsahovať naozaj vnútornosti alebo nejaké časti zvierat zo slaughterhouseov. To znamená, že ani tá alternatíva nie je vegánska, nie je cruelty free pre nás vegánov, ale je to stále lepšie ako testy na zvieratách. Samozrejme, keď toto zistil HCS, tak im certifikát zobral. Oni potom ešte nejak experimentovali s nejakými ďalšími spôsobmi testovania, ale teraz podľa mojich informácií sú zase certifikovaní a teda testujú spôsobmi, ktoré nezahrňujú žiadne živočíchy, ani živočíšne časti, ani nič, čo by sa nám vegánom muselo. Takže tento zoznam, ktorý pravidelne akože updateuje, vždy keď sa mi dostane pod rúk niečo nové, môžete nájsť na našom blogu, kde môžete napísať aj svoje vlastné návrhy na kozmetiku, hlavne z tej tretej kategórie, kde ich veľa, kde som ani všetky nezahrňala, pretože sa to nedá s tými rôznymi certifikátmi. Takže vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že vám to niečo dalo. A vidíme sa tu teda o rok. A ak máte ešte nejaké otázky, tak sa prosím pýtajte. Už som videla jednu otázku. Môžete.